Zdravím všetkých. Vítam vás na svojom kanáli a v tomto videu by som vám chcela ukázať, akým spôsobom si ja pripravujem adventný venček. Pripravila som si tu materiál, ktorý som si nazbierala v prírode a niektoré vetvičky aj zo svojej záhrady. A venček budem robiť takýto maličký, čiže na takýto polystyrenový krúžok. Ďalej som si pripravila sviečky, čiže do sviečok som si dala klince, a to takým spôsobom, že klinec som si nahriala, vložila som si do toho a potom som to nechala vychladnúť a pekne mi ten klinček tamto tak ostal. Čiže najprv si tento polystyrenový krúžok, na ňo vlastne natočíme tieto vetvičky, čiže priviažem si tu takúto šnúrku. Je to niť ako na šitie, len trošku hrubšia. Jednotlivé konáriky si budem takto primotávať. Čiže nitkou si to obmotám. Priložím ďalší kúsok. Môžem si už začať do toho ukladať nejaké takéto ozdobné časti. Čiže za každým to pekne zamotám. Opäť tu dám vetvičku smrekovú. Tak aby som tento polystyren schovala, aby mi to tam potom nebolo vidno. Pridáme takúto vetvičku. Niektoré bobulky nám pri práci aj odpadnú, ale to až tak nevadí. Všetko nám to neoletí.
Dáme trošku smrekové. A opäť zmeníme ihličie. Opäť môžeme pridať takéto červené bobuľky, hlochu. Ďalšie vetvičky smrekové. Čiže princíp je v tom, že vlastne stále sa to obmotáva s tou šnúrkou. A snažím sa na tento venček používať také prírodné ozdoby. Ale ak sa niekomu páčia a nejaké umelé, kľudne sa toto tam dá vložiť. Dáme si ďalší konárik s takýmito modrými bobuľkami, trnkovými.
ešte tu na dovnútra to trošku zakriem. Opäť tam pohľadám nejaký hloch. Takže dáme takýto konárik. Smreková vetrička zvnútra. No teraz už pokiaľ tam mám omotaný ten venček, už to trošku tam tá šnúrka cez to ide ťažšie, ale pokiaľ je ten venček väčší, tak sa to možno robí jednoduchšie. A dáme poslednú vetvičku takúto. To s trnkami. Snažíme sa, aby sa ten začiatok, aby tie vetvičky boli na vrchu, aby sme to pekne prepojili. Čiže už vkladáme pod tento začiatok. No dáme takýto menší ešte. Tak a venček už je skoro hotový, takže ešte teraz zakončíme. Čiže túto nitku si to takto pretiahnem cestou. A na spodnej strane to ešte previažem. Nechala som si tu dosť krátky konček.
nevadí. Takže keď je to zaviazané, môžeme tú nitku odstrihnúť. A ten ček je hotový, čiže takéto základné konáriky z prírody. Na venček ešte potrebujem nasadiť sviečky, takže musím si nájsť také 4 miesta, do ktorých si založím tieto sviečky. Takže niekde tu by mohla byť prvá. Oproti dám ďalšiu. Pekne si to len takto zastoknem. Medzi to. Tu mám viac trošku tých bobúľ. A poslednú. Túto bobuľku si asi otrhnem, aby mi to tam nevadila tej sviečke. Takže posledná sviečka. Takýto venček si zvyknem dať na nejaký podnos, nejakú okrúhlu tácku. A dovnútra môžeme dať ešte šišky na prizdobenie, aby to bolo pekne prírodné. Takže takýto venček sa nám podarilo spraviť spoločne. Tak dúfam, že som vás inšpirovala týmto videom, že si možno vyskúšate aj sami urobiť niečo podobné. A verím, že možno aj oveľa krajšie. Ale ja sa snažím dávať len takéto prírodné materiály. Mne sa to tak najviac páči. Takže prajem vám veľa úspechov, veľa dobrých nápadov a všetko dobré.